pretože na svete sú aj iné krajiny, kde sa žije oveľa horšie. Milujem Slovensko, lebo tu kedysi hral Mozart. I love Slovakia because of good people. Let's go. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa na vyhrážavení, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nás rázal, kto to vie, kto povie. Čo tu hej, parenky na pia, čo nás spieva dobrove, čo nás spieva dobrove. Dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer aj vám. Vy ste tam, my sme tu. Začína sa show plná emócií, napätia, zábavy, súťaženia. Začína sa Milujem Slovensko. Dobrý večer ešte raz. My Slováci máme množstvo dobrých vlastností, ale myslím, že jedna je taká výnimočná. Sme nesmierne tolerantný národ. Ako inak si vysvetlíte, že nám v podstate nevadí, že si nás neustále zamieňajú so Slovincami. S Poliakmi sa nesporíme a necháme ich v mylnej predstave, že Janošik bol ich národný hrdina. Vlastne ani o ten Tokaj sme s Maďarmi veľmi nezabojovali, nie? A vlastne prečo, keď je náš? Presne tak. Tane? Máš ešte fľašu? Chcela by si si zahrať? Tam je. Tak neviem, takže teraz je blbé povedať, že pred každým natáčaním si dáme jednu, či je to hlúpe? Ja si myslím, že nie. To tam podľa mňa nedajú, ale inak ani tú fľašu tam nedajú. Ale šípim také mierne iné vydanie toto, lebo Martin mal taký zvláštny kukuč na mňa pri tančeku. Dával také, že no som za, čo to? Odporúčam si to pozrieť podrobnejšie potom. Ja sa domnievam, že niečo je v klimatizácii. Je to možné. Ja si skôr myslím, že si užíval tvoje posledné šťastné chvíle. No, začína tu už tá súťaživá nálada, to sa mi nesmierne páči. Privítajte spoločne s nami, ale kapelu Milujem Slovensko Band so Samuelom Tomečkom. Moji parťáci v tejto hre a spriaznené duše sa už vlastne o slovo prihlásili, tak ich ale spoločne privítajme. Adela Banášová, jeden kapitán, alebo kapitánka. No a ten druhý kapitán, to je maestro Daniel Dangl. Naše dva týmy, tie sa neustále menia, na to ste si už hádam show Milujem Slovensko zvykli, tak teraz nám Adela predstaví ten svoj tým. Môj tým, veľmi sa teším, že opäť mám samozrejme lepšiu a silnejšiu zostavu, ale tak to vychádza, takže... Takže, kuchárku tam máš. Prosím? Kuchárku dobrú. Toto áno, som ja nevedela. Vy ste sa tu rozprávali pred tým, že čo dnes navaríš, Bude to celozrnný koláč. Takto zdravo, áno, veľmi dobre. Iva veľmi dobre varí, len nikomu to nechutí. Mne by to chutilo. Štábu to chutilo, len tak čo už. Štáb je vždy hladný, na to myslím. Herečka Slovenského národného divadla, ktorú poznáte teda aj z nejakých tých televíznych seriálových tvorieb. Vynikajúca fotografka a fantastická kuchárka Iva Kuksová. Dobrý večer. Rozhodne najsympatickejší tenista v okrese a rozhodne jeden z najlepších a podľa opálenosti by mal byť skôr v relácii Milujem Floridu, ale som veľmi šťastná, že je v mojom týme Dominik Hrbatý. A keď som sa pýtala tejto bytosti, ako mám túto bytosť predstaviť, tak povedal, že ako to cítiš, tak ja to cítim. Ja tiež. Takže by som povedala, že moja taká dávna láska z filmu Záhrada. Ha, ha, ha. Dávna, pozor, upokojme sa. Ja som úplne si sa mi tak zadíval do očí. Zľahka Španiel, ale predovšetkým výborný herec Roman Luknár. Dobrý večer. Priatelia, to je tým Adely Banášovej.
Adela je opatrná v tých vyhláseniach lásky, samozrejme to má svoje opodstatnenie. Celkom logicky. Dano, predstav prosím svoj tým. Áno, tak áno. Začni tým opodstatnením. Musím ti oponovať, lebo tento raz, tento tým je absolútna špička. Nemusím povedať, že máte silný tým. Veľmi, veľmi silný tým. Máte silný tým. Pozor, mám tu jedno z najlepších tanečníkov spoločenských tancov. Zároveň je to vraj úplne najlepší milenec, to má z prvej ruky. Teraz ma zaujíma, že ktorá z tých dvoch v týme to povedala? Každopádne, Peťa je trochu vystresovaný. Ale som, dúfam, že teba bude viac stresovať jeho prítomnosť a že vlastne tým pádom nám pustíš nejaké body. Peter Modrovský. Čaute. Mám tu dámu, ešte ju poznáte z televíznych obrazoviek, ale málo kto nej vie, že sa zaoberala kedysi aj technológiou skla. Ale to už bolo dávno. To už bolo dávno a je dobré, že sa dnes zaoberáš technológiou skla, ale keď bude náhodou otázka z tohto súdka, tak... To tak máme, čo? Tak, no neviem, to bola taká citoslovca výsmechu optike tuto kamery. Žana Štefáková. No a s Ivetou to mám veľký problém, pretože mi povedal, že prosím ťa, nepredstavuj ma tak, že som veľmi uvravená a toto nemám ráda, keď málo kto mne vie, že som PhD a tak ďalej. Iveta Malachovská. A to je historicky poprvýkrát, keď niekto povedal viac slov za minútu ako Iveta samotná. To je tým Dana Dangla, priatelia. A čo teda, tam nejaká bulvárna informácia prenikla na povrch, či čo? Aká bulvár? Nie, to bol fór. To bol fór. Ja som nepočula, prosím. Nič s tým milencom, že Peter a tak a to. Ja neviem, ja sa o také nezaujímam. Nie, samozrejme. A to niekto hovoril, kto to hovoril, že má to jeden prst, jedno oko a je to veľmi dobre v spálni. Chcem to doma. Že čo to je? Nevieš? Ja. Ideme súťažiť. Tak, Martin. Ja som... Prepač, ale... Ja som si myslel, že to je nejaký erotický film z E-Team, ale... Dozvedeli sme sa o tebe teraz príliš veľa, Martin. No, dobre. Tak ten zvyšok súťaže viem slúbiť, že už nebude vôbec o mne, ale o úplne iných informáciách, o iných ľuďoch. Hneď na úvod film a televízia bude o Petrovi a o Ivane. Počkajte, kamaráti. Áno. Čo sa tu deje? Niečo sa pokazilo? Ja tak spontánne teraz zasahujem do toho, že o čo súťažíme, lebo tuto sa ľud pýta. Ja som povedal, že tu mám dve spriaznené duše a vlastne aj podporovateľov, ktorí mi pomáhajú prejsť celou tou hrou dnes. Zasa žiadne auto, žiadna exotická dovolenka, ale niečo také typicky slovenské, fenomenálne tradičný skalický trdelník. Výborne! To sa oplatí zabojovať. Tak hádam, že by sme k tej hre samotnej prešli, aby začali tými zbierať body. Peťo, Ivana. Prvá otázka z filmu a televízie je pre vás. Pozerali ste... V roku 2010 slovenská televízia pripravila pre svojich divákov seriál Kriminálka Staré mesto. Viete o takom seriáli? No, niečo som zachytil. Niečo sa mi mihá. Tu je ukážka. Ahojte. Prepáč, že meškám. Ja som zvyknutý. To bol jeden z dôvodov nášho rozvodu. No, vždy je nejaký dôvod, Vládko. Áno, napríklad vínom obliate nohavice. To je úplne zanedbateľné proti tomu, prečo si meškával ty. Prestaňte. Chcel si sa rozprávať alebo hádať? Chcel som ťa vidieť. Je na tom niečo zlé? Preto si zavolal Beátku? To je neuveriteľné, ako vy herci nedokážete nič urobiť bez bulvárneho novinára. Radšej si idem po strik. Zuzi, my len robíme s Vladom ten rozhovor o Donovi Juanovi. O týždeň majú premiéru. No veď, Don Juan, čo iné. Prepač. Celý večer robíme razie medzi štietkami, tak som unavená. Ak ste obaja pozerali dobre, tak ste videli, že sa tam zhovárali traja herci. Ich mená. Iva bola prvá. Marko Igonda, Danica Jurčová, Zuzka Fialová. Správna odpoveď. Teraz nastala tá chvíľa. Tak. Musíš sa to, Roman, naučiť. Tak.
Peťo, funguje to aj tebe. Teraz sa vráťme trošku do roku 1997. Domino, Žanet, to je otázka pre vás. Vtipné príbehy rodiny Pačmagovcov, ktorí nechtiac oživia duchov vo svojom dome, aha, si získal priazeň slovenského publika. Pamätáte si na tých duchov? Áno. Poďme. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar? Daj Bože, dobrého večera. Som rytier Vladislav z Devína. Dobrý večer. Viktor Pačmaga, Bratislava. Smrteľník obyčajný. A nezlákol sa ma ani trocha. Mne sa to nesmierne páči, ako sa tie týmy už tak intuitívne dohadujú na tom, že čo bude predmetom otázky. Čo ste si mysleli, Domino, čo ti povedali, že čo sa asi opýtam? Nemôžem povedať, je to tajné. OK, tak otázka. Kto naspieval úvodnú skladbu k tomuto seriálu? Žanet? Richard Miller. Upa. To je správna odpoveď, áno. Ja musel vám vedieť otázku dopredu, však ty si ho nestihol dopovedať a už to mačkala. Roman, ak má Iveta tak rýchle ruky ako ústa, je koniec hry. Roman. Pozor. Ahoj. Bojuj, držte sa. Iveta, ja ruky za chrbát. Neboj. My sme tu prednedávno mali novodobú adaptáciu Rysavej jalovice z cyklu Nesmrteľný, moderného Adama Krta, ktorý podgurážený prichádza domov, vtedy hral Lukáš Latinák. Si pamätáte. Pozrieme sa na tú istú scénku spred 40 rokov. Je to môj dom? Ja sa mu ako si nepriznávam. Ale zavolám do izby, povedia mi, či sú. Hej, počujte. Máte muža doma? Hej. Povedám, že to nie je môj dom. Tu má od muža doma. No, a ja či som? Ach, bože, či som? Čiže som? A ktože ste? Ak chceš vedieť, veľa sa nevypituj. Hej, ja viem, kto som, ale ty si sa zasa pekne dobral, keď už ani nevieš čísť. Mala fúzic, ale to si pamätáme, detko. Ak si myslíte, že viete o tomto filme naozaj všetko, tak schválne... Aha. Daj ruku, ma... Režisér Rysavej jalovice, meno. Martin Čapak. Všetko vie tá Iveta Malachovská, áno! Nevadí, no. Podľa mňa to sú hormóny. Takéto otázky dávaj, také sa mi páčia. No, nie by to jasné, no. Tak teraz sa ti bude páčiť tá otázka. Teraz sa fakt násmeješ. O nás? No, teda však pre nás? Pozeraj, my no, máme poď. Radi našich kapitánov, takže im dávame také ľahké otázky, na ktoré spomínajú. A na túto zhodu okolností teda bude spomínať aj Iveta, lebo zablúdime trošku do štúdia Kontakt. Opa. A teraz to je ľahšie. To si mohla pamätať. Není, to bude zase pozor na nejaké tam, čo visí ze steny. Dobre, poď. Tam nikdy nič neviselo. No vidím. Tu je ukážka. Nikdy nič tam neviselo. Pozor, pozor. Ale viselo. Prvou kolekciou je mini mix show, ako sme to nazvali, kde základnou farbou je čierna. Je to všetko veľmi jednoduché oblečenie, nohavice, košela, pasikavé tričko, džínsová bunda. Ja keď ich vidím, tak mi napadá práve to, že pred chvíľkou, vo štvrtok jar,
krátke sukne, chlapci veľké úsmevy na tvári, pretože konečne je na čo sa pozerať aj v pestrých, pekných farbách. Takže toto sú zrejme buď jar, už asi módne modely však, letné modely. Letné modely, áno, v podstate ide o stále módnu, v podstate akože námornickú kolekciu, v námornickom štýle, veľké lince, modro-biele, pásikavé a krátke sukienky, krátke nohavicové, v podstate šortky, ktoré sú, myslím si, že pre mladé dievčatá ako šité na mieru. A opäť je to materiál bavlna, súpalkov. Šité na mieru. Takže to je v poriadku. Tak neviem v tejto chvíli, že či moda 90-tych rokov nie je ešte o malý krôčik pred modou 80-tych rokov. Nie? Je, už horšie to nemôže byť. Už snáď horšie to ani nebude nikdy. Nie? Ale bolo to rajcovné, nie? Obávam sa, prepáčte, ale obávam sa, že presne taká moda je práve teraz. Choďte do obchodov a sú tam samé prúžky. Počkaj, tam boli tie pepitové saká vtedy a dvojraďáky a tak. To všetko frčalo. Daj otázku, Martin. Adam sa normálne nechce ani zapájať do debaty toto. Viete, ako sa volal ten muž, ktorý tam vlastne ani slovka nepovedal, lebo sa pri ívete sa nikdy nedostal k slovu. Pane Janík, áno. Ale to ti povedala. A čo ja viem, kto to je? Postavme sa, normálne dajme teraz, že... Stojí to za tú podporu, pozrite sa na bodový stav. Po prvom kole Adelin tým 2 body, tým Dana Dangla 6 bodov. Milujem Slovensko band vám teraz zahrá pesničku. Vy ju budete počúvať a prvý z vás, kto bude poznať názov skladby a meno interpreta, skočí po gombičku. Samuel and Band, nech sa páči. Interpreta, ale ja by som ťa, dievča, ľúbil. A povedzte vy. Interpreta. A to považuješ za názov pesničky? No. Čardáš dvoch srdc. A kto je ten spevák? Karol Duchoň. Karol Duchoň, Čardáš dvoch srdc je správna odpoveď, áno. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Vieš dobre, že nie som skúpy na porady, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to vzácny dar. A smiech zažije ti líčka, smiech schová žiaľ. Do tvojho slíčka dá ti dar. Dar, ktorý dáš, roj svoj dá, čar dáš srdc. To bol Karol Duchoň, Čardáš dvoch srdc v podaní Sama Tomečka, Milujem Slovensko band. Sa mi to zdá, lebo to, ten Samo to dal dnes na polovníka, či čo to je? Dal to na výťah štvorposchodový. Ty taký snehuliak dnes, akého. A ide. Fakt, tak? Čaká nás celkom fajn súťaž, grilovanie. Ideme grilovať jedného z vás. Každý kapitán mi prezradí, koho z týmu budeme grilovať. Ten bude mať 90 sekúnd na to, aby zvládol rozhovor so mnou, v rámci ktorého nebude hovoriť slovička áno, nie, no, hej, A 2 sekundy pauzy znamená strata bodov. Koho budeme grilovať? U nás? Áno. Keďže Dominik už má dosť grilovania. Že pozerám, možno by sa ešte chcel viacej teda. Trošku, vieš, ako možno by ešte pridalo pár. Že by ešte pridalo, tak spoliehame na Romana Luknára. Poveď, kam mám iť. Nech sa ti páči, Roman, tuto sa pekne posaď, no. Tuto sa dívaj. Je to nesmierne jednoduché. Počas 90 sekúnd ti budem klásť otázky, na ktoré sa dá veľmi jednoducho odpovedať. V podstate tvojou ambíciou by malo byť vyhnúť sa odpovediam. Áno, nie, no, hej. Pričom akejkoľvek podobe aj. Dobre? Áno, áno. Veľmi jednoduché. Pozor, Roman. Začíname? Áno, poď. Grilujeme Romana Luknára. Ty si Bratislavčan, nie? Však to není vidieť. Á, je to vidieť. Skús povedať ešte jednu celú dlhšiu vetu. Som z Bratislavy, teda z Hradče.
Z Rače. A kde tam v Rači? Vy ste tam bývali v nejakých domčekoch alebo v panelákoch? Tak ináč pôvodne v Zemliankách, kým nám zavedli tú elektrickú energiu a potom sme vyšli von z tých Zemlianok a začali sme si stavať také malé príbytky a postupne sme sa dostali k tomu, že vyrástlo nejaké to sídlište. A ty nás, si býval v tom sídlišťu? Áno, je nás hodne. Vidíš, áno, býval si v tom sídlišku. 1997 absolvoval štúdium herectva na Vysokej škole muzických umení. Počúvam, vy ste, ja som videl fakt perfektnú vašu, ešte na škole ste to hrali s Adým, to bol maratón? Maratón. Ako dlho ste to hrali? Tak neviem, možno takých nejakých 10 rokov. Fakt to malo úžasný úspech však. No. No. Potom ďalší. Dvakrát bolo no. 5 rokov ešte v Španielsku. Inak bolo jedno áno a dve no. Fakt? Mhm. A fakt tam je nemôže byť, že? A to už je koniec? No to už je koniec. Ježiš môže. Ale ďakujem pekne, držal sa dobre. Roman Luknár. Ale musím povedať, že na maratón s radosťou a s láskou spomínam. Čiže to je, koľko rokov to je? 48. Ja som sa na vás pozeral, vy ste tam skoro v podstate celé predstavenie utekali za tým. Také ešte maličky sme boli v plenkách. Neuveriteľné predstavenie. Tak koho mi dá na grilovačku? Tak my sme sa rozhodli, že premenujeme túto hru a že ju nazveme, že ako ugrilovať Martina Nikodýma. Áno. Práve preto sme si zvolili našu imetku. Áno. Nech sa ti páči. Prepač, prosím ťa, ktorá je moja kamera? To je úplne jedno, na kamery sa nedívaj, aha, kamery si nevšímaj. Stačí, keď budeš počúvať moje otázky a snažiť sa na ne odpovedať. Tak? Prepáč, len zopakuj, že nie, áno, viem, či čo? No, už moderuje však. Nie, viem, hovor. Nie. No. Nie, ako je to? Viem, môžeš. Ne? Áno, nie, no, hej, A dve sekundy pauza. A keď som povedal, to je hm? Hm, nie hm. A keď poviem, že za to strácaš body. A keď poviem, že hi? Hi. To nie no, je hm. To okay. Je v princípe mám to. Povolené. Dobre. Máš to? Mám to. Dobre, grillujeme. Máš rada kone? Tak to ti poviem. Rozmýšľala som dlho, že či sem prídem alebo nie, ale len kvôli tebe som tu. Či sem prídeš alebo nie však. Mm. Ty si... ešte hm si dala, dobre. Ivetka, ty si absolvovala tiež filmovú akadémiu, ty si tam študovala produkciu, vlastne potom, ako si sa ty dostala k moderovaniu? Neviem. Nejakou náhodou, alebo čo? Neviem. Ale je fakt, že teda ty si ten typ moderátorky, ktorý ako ide, ťažko sa človek pri tebe presadí, lebo ty máš stále slov veľa, nie? Neviem. Ale to je poprvýkrát v histórii, kedy ty nevieš, čo môžeš odpovedať, nie? Neviem. Tak sa skús aspoň opýtať. Neviem, čo sa mám opýtať. Ja neviem, tak čiže je ti dobre, cítiš sa komfortne. Koľko mám ešte? Tak sorry. Ešte koľko bolo... máme? To bola tvoja tretia chyba. Ježiš, a to robili pľúca. Ale s neviem, to bola celkom dobrá taktika, to ešte nikto neurobil. Pozrite sa, 39 sekúnd prepač. Zostalo, 3 chybičky. Prepač. Ďakujem pekne, bolo zabojovala Ivetka dobré. Malachovská. Čau, dobre grilluješ. No, toto sme nezvládli. No. Ale skoro ma dala, no. Ale ja som si neskutočne užívala, ako Iveta Malachovská hovorí, neviem. Myslím, že to bolo posledný krát v tejto súťaži. Nie, never tomu. Fakt. Dávaš nám nádej? Si nemohla rozprávať, to bolo najhoršie pre ňu. Čak to trpela vlastne, tým bola taká zomknutá. Tak vám ďakujem fakt, že som sem prišla trpieť a že som sa prišla baviť. Nie. No, ja si myslím, že teoreticky k tomu ešte môže dôjsť. Stačí, keď si skočíš na tú nasledujúcu pesničku, pretože kapela nám hrá. Nech sa páči. A som na tebe závislý, skupina Desmod. To je správna odpoveď. Som na tebe závislý, Desmod. Aspoň malé znamenie, áno alebo nie, či vôbec šancu má. Stačí prstom ukázať na východ, na západ, do pátrania sa dá. To sme si mohli dať aj v milom vydaní, nie?
Pozdravujeme Kuliho, ahoj. Samo sľubujem, že pri najbližšej pesičke ja zazvoním do sekundy, už len z princípu. Zatiaľ to teda tak vyzerá, že tým Dana Dangla 2 body, tým Adely Banášovej, teda 6 bodov, to prosím sa. Dva body teraz nezískali. Tak. Nakoniec sme ho ugrilovali. Ugrilovali sme ho. Dano, ale to mu nemôžeš zazlievať toto. Že to mu nemôžeš zazlievať, keď hovorí pri tebe dva body. To je len zvyk, vieš. Áno. To je pravda, že... Ono to vlastne vychádza, že niektoré veci sa stanú až neskôr v tom vesmíre, nie? Grilovačka nastala, ale až keď som stal tu. Chceme si to zopakovať, alebo je ukradnuté sa nám tie body? Ja si myslím, že je to vyrovnané. Nám tak... sa to páči, nemusíme, tie dva body sa nám páči, ak majú. Tak v tom prípade vás pozývam na narodeninovú oslavu. Už? A viete, kto má z vás tu v štúdiu? Čo? Tebe padli ten listočky. Dobre, mne to padlo na zem, ja už som dúfal, že je to narodeniny. To bol finál! Sorry. To padlo na zem. Nemôžem už ísť. Do veľkého finále. Celé sa mi to zosypalo, jak som skákal na Desmond. Jebo to padlo celé dole a už išiel do finále. Kolesom. Už mám. A tie smrtky tam... Všetko to mám prehádzané, ako keď hrámeš na psa, vieš. No, dobre, tak... Čaká nás teda úplne iná disciplína, ale tiež je veľmi dobrá, lebo v podstate stojí a padá na našich kapitánoch. Dano ju má veľmi obľúbenú. Ano. Sú to známe slovenské osobnosti. Minule dal viac ako ja. Minule dal viac ako dobre. Ty. Ha. A to pritom ty si v tom naozaj dobrá. Takže vašou úlohou bude uhádnuť alebo identifikovať. Ďakujem pekne. Čo? Čo najviac slovíčiek. Než som si spomenul na Adyho. Jaj. Keď tu bol s nami. Skončil pri slove identifikovať, preto nás to tak zarazilo. Za každé uhadnuté meno do 2 minút máte bod. Tým sa môže priblížiť najbližšie k svojej kapitánke. Môže byť na priezvisko, alebo to musí byť celé aj presne. Poďte bližšie, nech máme bližšie spojenie. Môžete hádať krížom krážom, keď jeden vie priezvisko a druhý krstné meno, je to v poriadku úplne. Ale musíte uhadnúť. Komplet meno. A môžem povedať aj ďalej? Nie. Iba keď to bude Ivan ďalej, známy divadelník. Ideme na to? Áno. Máš čas? Spevák skupiny Elán. Rožoráš. Áno. Najšialenejšia veľká herečka, speváčka, šlapala kapustu v kýblie, tancovala v Let's Dance. Eva Máziková. Áno. A hudobník Pišta Lakatoš. Čo odabuje Pištu Lakatoša? Joj, môj oný, i ty. No. Maroš Čekovský. Áno. Má také veľmi vysoké čelo a moderovala erotickú reláciu, žije v Čechách, má dieťa. Bela Horcová. Zuzana, áno. Má najlepšiu ofinku v hre a je to meteorológ. Jozef Vilko? Áno. Najlepšia ofinka v hre je dobrá. A herec Národného divadla prezývaný Newsy. Alexander Bárta. No, ďakujem. A tiež herec, ktorý robil aj reláciu Vtipnejší vyhráva, tuším, hovorí vtipy taký silnejší. Nie, Janko Kroner. Nie, taký silnejší a on taký... Vtipnejší vyhrávať. A je aj mladší. Čo ešte krstné meno má ako náš prezident, má krstné meno a priezvisko má ako... Ivan. Ivan Tuli Vojtek. Áno. A máme ho na 20... Nie, mali sme ho na 20 korunáčke. Ježiš, to tam bolo. Nie. Teraz ho máme iný. Máme ho ešte? Jazdíme po ňom. Na 20 korunáčke to už bolo dávno. Jazdíme po ňom. No, Veľká Morava do Keľu. Počkaj, kto... No, Ľudovič Túr, Pribina. Tak. Pribina. R1 som mal na mysli. Je to spevák, takých šláger, hitov vlastný, ale aj hotel a volá sa ako... Ježiš, viem, má kaskady, jak sa volá. Áno, ale na strome, každý strom má... Fúzi má. Každý strom má. Konárik, ale jak sa volá prvý meno? Karol Konárik. Karol Konárik, áno. Herečka, veľmi pekná, vystupovala vo videoklipe Majka Spirita a... Ježiš Mária, teraz hrám nejakom... No. Kristínu Svarinskú ste nestihli, teda to dám. A neviem, kto je Mike Spirit. Ale krikne, neviem. Ale tak to bolo veľmi slušné. 9, nie? Či nejako? Veľmi slušné. Ty nejazdíš po R1? Po R1? No, na Nitru, Pribinová, na Banskú Bystricu, to je Pribina. Pribina som nepredstavila. Okay. Dobre, napriek tomu Tým Adely 9 bodov. Aspoň, že to ďakujem vám. Ešte nevieme, koľko dajú.
Danko, tak poď. Ideme na to. Ukáž mi prvého. Pozrite na kartára. On hneď tak ako... Pozrel mi tam. Tak ideme bojovať. Pravidlá sú úplne identické. Máte 2 minúty. Začíname. Najvyšší hokejista náš obranca. Kára. Zdeno. Áno. Režisér, herec, hral Janošika, Černobielý. Kalobielý. Áno, správna odpoveď. Herečka, pod očami sa nám robia ináč kruhy povedané. Vačky, Vačková Zuza. Zuza Vačková, áno. Okay. Bože môj. Toho nepoznám. poď. Ale je to dobré divadlo. No, fasa. Toto aké? Prečo majú oni také ľahké a my také ťažké? Sústreť sa. No. Je to herec, začína jak prezident náš, ale skrátke meno jeho. Nie je to... Nie je to, nie Gašpa nejaký. Nie, prvé meno. Iván. Ale nie, aha. Iván, ale... Ivanko. Ale však Iván, starý, mladý, meký, teda... Prizvisko, ja by som už vedela napríklad. Keď si... No, skrátene, kratšie. Nie Iván. Ivko. Nie. Áno, Ivo. Ivo. No, hlava. Ivo. To grgne. Ale nie. Ale to čo ty točíš, počúvaj? Keď si to grgne. Bože môj, máme poslanca, ktorý sa volá Gábor. Gábor. No. Gál. Ale ja nepoznám poslanca. Gálovič. Po anglicky, choď. Go. No, a teraz to poskladajte. Gogál, Ivo Gogál. Ivo Gogál to bol. Si normálny, toto nevieš povedať. Ale operety, skladateľ operety, zároveň prvok v Mendelevoj tabulke prvkov, zároveň prvok. Opereta. Opereta. Náš najznámejší. Jaj náš? Áno. Oni, Gejza Dusík. Áno, to je správna odpoveď. Ježiš Mária, nosí furt kožené sako, taký tučnejší vári. 15 sekúnd. Petr Novotný. Slovák sa musí byť dočerta. Áno, trimera má... Justin Topolský. Áno. Peter. Áno. Sestra, Repčíková sestra. Alena Heribanová. Áno. Alena Heribanová, áno. Z dioptrie huslista. Á, prečo? Peter Michalica! Peter Michalica! Čo som mal dať na Iva Gogála? Počúvaj to, čo si dal toho Gogála? A ja, čo som mal dať? Ako vysvetlíš? Normálne černý, všetkých černochov gabujem. To bolo ťažké. Aj tak absolútne najlepší bol poslanec Gál a... Choď, choď, Gogál! Tak to máme 7 bodov pre váš tým. Á, milé. Celkovo jednoznačne nie je nič stratené. Tým Dana Dangla má 13 bodov, tým Adely Banášovej má 15 bodov. Ideme hádať pesničku. Samuel, kapela. Adela, ideš. Dano povedal, že... Ja som celý ten prvý, mne to je jedno. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si mi dala. Ja by som ťa... Nie, to bude... Ale možno aj áno. Ja možno Iveta hovorí dobre, ja si myslím. To už bolo. Kedy, minulý rok? No, tak nejak. Som tu nebola, prepačte. Denka predná. Keď to nejde, tak to nejde. Áno. Keď to nejde, tak to nejde. Denka predná. Ďakujem, kapela. Milujem Slovensko band. Prihlásil sa. Teraz to budem robiť furt. Ale to by malo byť po pol bode, nie? Keď Adela povedala polku. Ja som povedala názov pesničky. A oni povedali autor. Ale ja som to s teba, vieš, ja som to s teba tak, že... A s teba to tak vyšlo. A my na budúce zvoníme po prvom akorde. On normálne používa také voodoo, ten Dano. Iba teraz, tiež sa čuduje. Vytiahol to z teba a teda získal 2 body pre svoj tým, čo teraz znamená, že sme v remíze. Dano, Adela, po 15 bodov. Cítim vo vzduchu takých 12-13 bodov a
a cítim pyrotechniku. Moja obľúbená. Čakajú nás narodeniny a dnes budeme oslavovať narodeniny Romana Luknára. Nech, áno. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia. Máš narodeniny. A čo mám robiť teraz? Zatancovať? Teraz sa pýta, čo má robiť. Čo mám zatancovať, alebo čo mám... Vítajte všetci na Romanovej oslave. A. Tak sme sa tu pekne zišli. Roman napiekol. Jablčka na leštiu. Pristal som si ráno, už okol 6. Ty si taký ranný typ. Hra je veľmi jednoduchá. Na začiatku má náš darček, ktorý je vlastne časovanou bombou, v rukách oslávenec. Po každej jednej správnej odpovedi môžeš posunúť krabicu ďalej. Každý sa vlastne snaží toho darčeka zbaviť. Komu vybuchne v rukách, ten pripraví svoj tím o celý bodový zisk z tejto hry. Neslýchané. Tak sa snažte. Začíname teraz. Kto bol kapitánom slovenských hokejistov na majstrovstvách sveta v roku 2012? Švédsko, Fínsko. Ďalší. Zdeno Chára. Ako sa volá hlavné a najznámenšie námestie v Banskej Bystrici? Ďalší. Námestie SMP. Kedy má meniny Adam? Ďalší. Spoločne s Evou. Nič. 24. december. Nechytám také veci. Ako sa volá tanečná škola Johnnyho Mečocha? Ďalší. Mečoch Group and Company, alebo ja neviem, čo to je. Hip-hop fakulta. Yeah, hip-hop fakulta. Dobre, toto budeš vedieť. Aký známy objekt vidíš na obrázku? Nachádza sa pri obci Dechtice. To je veľmi sympatická zrúcanina. Okay. Takže sa ten slovenský človek narobil v 16. storočí, padla strecha v 17. a dneska to vyzerá takto, to je celé. Ja neviem, čo mám na to povedať. To by sa malo uznať za dva body. Domnievam sa, že tentokrát sa darček nedostane ani na pol kolo, ale je to kostol a kláštor svätej Kataríny, zvaný tiež aj Katarínka. To si vedel, nie? To je určite niekde na Slovensku, ale neviem, kde. Však áno, pri Dechticiach. Áno. Akého panovníka vyobrazuje kontroverzná socha v areáli Bratislavského hradu? Tam bolo múzeum sovietskej armády, to si pamätám, keď som odchádzal odtiaľ. Socha, socha, tam je socha na koni. Sedí na koni človek na koni a diskutovala sa, či tam patrí, či nepatrí. Nič, to sa deje tak mimo teba, hej? Až tak, až do kde tam sedí, no. Hej, svetopluk to je inak. Dobre, ale inak dobre ti to ide, Roman. Ja si tiež myslím. Ja si tiež myslím. Hájš farby, podrž to, Roman, drž to. Čo sa nazýva v spišskom náreči grulami? Čo sú grule? To sú také roztomilé halušky, ktoré sa zrazu objavia na stole a dojde človek domov a grúli! Vykúšie to celé, neviem, čo to má byť. Jaké grúle? No. A z čoho sú tie grúle? Z čoho sú tie grúle? Z múky, určite. A? A z nejakého ovčieho syra, alebo nejakého... alebo také niečo. Nerobím v živote halušky, podľa mňa. Ani ja. Ne, bez šanci, inak zemiaky tam patria. Ja, ježiš, dobre, tak skúsme, zemiačky. Kde sa narodil Peter Naď, to vieš? V Košicoch. Tesne vedľa, v Prešove. V Príšerove, áno, prepáč. Áno, áno. Čo znamená skratka Sľuk? Sľuk, slovenský ľudový umelecký kolektív. Posuň krabicu! To je veľká vec toto! No, tak ja myslím, že túto to zostane zvyšné dve minúty. Prečo? Čo je to? Neviem, neviem. Peťo tak hovoril, že on sa bojí týchto narodenín. Čo znamená dopravná značka, ktorú vidíš na obrázku? Že pešia zóna, ne? To nie je pešia teda... zóna, to je iná zóna. Zákaz šarvátky. Fú, tak teraz chyba policajt dá. To sa nikto tak, baviť nebude. Zákaz hrania sa na ulici. To bude ulici. Ticho, to bude kľud. Zákaz behania po ulici. Jej, pozor! Koniec obytnej zóny to bolo. Kto je autorom vzhľadu novodobých bankoviek Slovenskej republiky? Ešte. Akademický maliar. Ďalej? Jozef Bubák. Doplň porekadlo. Čím menej rozumu, tým... Jacej peňazí. Tým viac dymu. Tým viac šťastia. Ktorý režisér natočil seriál Štúrovci? Ktorý? Štúrovci? No, poď. Ďalej, poďme ďalej. Peter Mikulík. Kto je momentálne riaditeľom Slovenského národného divadla? Adela tam má talk show. Povedz. Ako ešte raz? SND. Kto riaditeľuje SND? Bože, ty. Pán Kudovský.
Áno, áno, daj ďalej. No. Okay. Čas ste sa zbláznili! Kedy je deň ústavy? Kedy ako? Je deň ústavy, kedy je? 1. septembra. Dobre, daj Danovi obrázok, všimni si fotku. Viete, ako sa volá východoslovenská vinohradnícka oblasť? Ďalej, tokaj, tokaj. Tokaj, tokaj, daj Adele. Doplň názov jaskyne, jaskyňa mŕtvych. Mŕtvych, kde ďalej? Áno, jajajajajaj. Tak veľmi chcela. Poplač si, poplač. Je to možné. Kde to mali vypočítané? Ale ja som vláde nevedel nič. Ja by som chcela vyzdvihnúť Ivetu, ako perfektne odpovedala na všetko. A mňa nie je. Ivete išla karta. Žanet bola dobrá, no domino, tak... Konečne som sa presadila. Už sa stalo, že sa neuzavrel kruh. Ešte sa to nestalo. To je historicky poprvýkrát. Román ako oslávenec zabodoval. Ale... Neviem, či ste započuli značku, že, čo Román... Zákaz šarvátky. Však tam bol taký oný... Metok, chaos. Tam bol metok na ulici, vieš? Viete, koľko ste získali bodov? Netuším, ale strašne málo, podľa mňa. Ale... Málo, málo, iba 4, no. Super! Čo je historicky najmenej zatiaľ, ale víťaz je víťaz. Blahoželám týmu Dana Dangla. Začína baviť. Áno, áno, ja som si všimol. Už keď som ťa videl na štyroch, na pohovke, normálne. Inak, prepačke, chcela by som sa len ťa poprosiť, že či môžeme vždy chodiť na tvoju oslavu. Je tu zábava. Ale ja som tu 20 rokov nebol, ako neviem si spomenúť zvykov, ja ničoho, nič. Ako, ja som sa až tak nebavila. Seriály, 2002. Ale dobre, ale Johnnyho Mečocha školu si dal super. Áno, Matching Group and Company. Neviem, do toho je vážne. Tak poďte, ideme ďalej hrať. Domnievam sa, že toto ide, v tomto prípade ide o zľahka historickú oslavu Lukinárových narodenín. Hysterickú, áno. Mierne aj hysterickú, ale napokon to dopadlo tak, ako sme všetci predpokladali. Áno, že to bude... Krabica vybuchla, Adele. Tak, tradícia ostala zachovaná, ja som spokojná. Sú Vianoce, Veľká noc a potom vybuchovanie krabíc. To sú tradície, ktoré si držíme a my máme v našej hre ešte jednu takú tradíciu, že vždy, keď sa pozriem na kapelu, ona niečo zahrá. Je to možné? Pozri sa. Richard Miller po schodoch. To je Richard Miller po schodoch, áno! Výťah opäť nechodí, tak 113 po schodí. Zostávame znova po svojich. Na schodoch čo si šramotí a neon, kde tu nesvieť. Ešte, že sa pokmerne bojí. Pak treba skláčiť iba po tom úvade. Tak keďže sme tak zľahka obišli to vyhlásenie bodového stavu tesne po narodeninách, tak pozrite sa na to, Danov tým 19 bodov, Adelin tým 17, no tak. Davo! Dobre, dáme to ešte, dajte raz. Ale Adelka má 17. Áno, áno, mám 17 a vôňu ženy. A v očiach ženy. Otázku, čo láska čo zmení. Láska zmení. Tak. Elán. Elán, áno, výborne. Som normálne na chvíľočku myslel, že 17 je viac ako 19. Je, je to všetko stav presvedčenia, je však. To viac, áno. A všetko bude tak, ako má tak. Byť. Podľa preto... toho, čo bereš. Všetko napísané tam hore. Či víťazstvo, poďte. Alebo prehru. Nie, čo, aké lieky, myslím. Ja beriem lieky na súťaživosť, ale nepomáhajú. Ďalšia disciplína, už sme ju tu raz mali, je to telefón, len pripomeniem tie pravidlá. Na úvod tomu najstaršiemu z tímov odovzdám taký textík, ten ho prečíta. V tomto prípade to bude Štyroman a prečítaš ho Dominovi.
Dominová úloha bude interpretovať ten text čo najvernejšie. Ivane, Ivana ho bude posúvať. Adele má ten handicap, že Ivana ho predtým nepočula. Ďakujem pekne. A Adela ho takisto samozrejme počuť nebude. Som zvedavý, čo bude v slúchadlách. Samostatná súťaž, teda môžeme si tipnúť, kapitáni, že čo bude v slúchadlách? Tak ja tipujem tú blatánku. A ja. Čo, každý máme povedať. Tak skúste tú blatánku a potvrďte mi to. Ma didlaj, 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 okay. Tak, nech sa ti páči. Istý dopravný podnik jedného hlavného mesta zavádza úsporné opatrenia. Autobusy nebudú vždy zastavovať, ale ak budete chcieť nastúpiť, musíte na autobus alebo trolejbus mávať alebo pískať. Toto sa samozrejme netýka električiek. Tie budú fungovať v zvláštnom dynamickom móde. Ako sa vyjadril Ferdinand Krátky z tlačového odboru, električka nebude nikdy zastavovať, iba jemne pribrzdí. Ja myslím, že Damino, to je najjednoduchší text, taký si kedy v živote počul. Ivka, paď. Tak ideme na to. Istý dopravný podnik vydal nariadenie, že autobusy a trolejbusy nebudú od istého času zastavovať na zastávkach s tým, že bude to iba na znamenie alebo na kývanie a autobusy nebudú zastavovať vôbec alebo spomalovať iba na zastávku. Vydal toto nariadenie Ivan Krátky. Ivana, posúvaš túto informáciu ďalej svojej kapitánke. Nech sa páči. Toto istý dopravný podnik vydal nariadenie, že trolejbusy a autobusy nebudú zastavovať na zástavkách, budú reagovať iba na kývanie, s tým, že autobusy nebudú zastavovať vôbec. A toto vydanie, toto nariadenie vydal Ferdinand Krátky. Predstav si. Povedala publikum, som to, prosím, teraz neradiť. Okrem autobusu. A vy som Marsa z toho. Skús mi porozprávať, čo si zapamätala. Či si to počul, Martin, tak ja neviem. Ja viem, že som to počul, ale až teraz to budeme bodovať, keď to pôjde z tvojich úst. Tak istý dopravný podnik vydal nariadenie, že autobusy a trolejbusy nebudú zastavovať na zastávkach, ale budú zastavovať iba na znamenie, teda na kývnutie, teda len trolejbusy. Či autobusy vôbec nie. Ne? No. A? Alebo naopak, neviem. No. A je ešte to taký pútavejší príbeh, takže trošku sa ešte v tom tam niečo tam nájdeš. Ešte, no a toto nariadenie vydal Ferdinand Krátky. Ten je tam, no. Ale viac? To niečo ešte pridaj. No, myslím si, že je to nariadenie mesta pre... Mesto bolo dobré. To bolo dobrý ťah toto. Vrátiť sa na začiatok. Nebojím sa povedať, že sa to týka mestskej hromadnej dopravy a že tak nič teda. A že teda cestovné lístky, nič, cestujúci... Cestujúci. Tak hádam aj stačí. Tak dám aj električku, ešte by som dala. Električku? To bola dobrá taktika. Našepkali mi električku, no tak... Tak môžete. Poďme sa pozrieť na to, čo sa ti teda podarilo. Text pôvodný znel. Istý dopravný podnik jedného hlavného mesta zavádza úsporné opatrenia. Autobusy nebudú vždy zastavovať, ale ak budete chcieť nastúpiť, musíte na autobus alebo trolejbus mávať a pískať. Toto sa samozrejme netýka električiek. Tie budú fungovať v zvláštnom dynamickom móde. Ako sa vyjadril Ferdinand Krátky z tlačového odboru, električka nebude nikdy zastavovať, iba jemne pribrzdí. To kedy bolo? Z toho všetkého, čo si povedala Adela, ale padlo 1, 2, 3, 4, 5 slovíčok. To je super, lebo ku mne sa dostala polovica. To je naozaj vynikajúce. Ivetka, idem za tebou. Tu je tvoj text. Pozor tam. Už čoskoro má za obeť developerom padnúť aj naša najväčšia pýcha, Spišský hrad. Americkí investori, ktorí boli minulí...
minulý týždeň na obhliadkách uznali atraktivitu prostredia a sú nadšení kvalitnými základmi hradu. Bude tam pekný, nový akvapark. Zo svojich plánov prezradili iba to, že investícia v celkovej výške 69,7 milióna eur sa oplatí. Takže nech sa ti páči, Peťu, môžeš? Peťulo, paď. Ja už neviem nič. Už čoskoro má padnúť za obeť americkým developerom Spišský hrad. Má dobré základy. Investícia do neho by mala byť 69,7 milióna. No, čo tam bude? Tá investícia, má tam byť akvapark. No. A už neviem. A to tak zhruba asi aj stačí, nie? Ja myslím, že to tam celé padlo. Už mm-hmm. Si pripravený, Peťo, to posunúť Danovi? Čo najrychlejšie, no, hlavne. Tak poďme najrychlejšie. Dobre, no. Dano, počúvaj. Nepoteším ťa. Už... Môžem? No, istý americký developerský projekt sa začal zaoberať s nejakými financiami a bolo tam nejakých 69,7 bilióna. Riešili nejaký akvapark a celkovo im to asi tu nebude frčať. A proste tí Američania nevedia, čo s tým, no a riešia si veľký developerský proste projekt. To je základ. No a... Ale mám pocit, že im to asi nebude fičať teraz. No. Asi som skončil. To už bolo vlastne s ekonomickým odhadom. Tak poďme na to, okay. Dano. Tak istá americká developerská spoločnosť robí istý americký developerský projekt na Slovensku, ktorý sa zaoberá výstavbou akvaparku z termálnych prvý vôd. Áno. Alebo z vôd minerálneho charakteru, alebo čistých pramenitých vôd, alebo vôd... Vymenuj doktor. Chemické prvky v minerálnej vode. Áno, ale tento projekt bohužiaľ nevyšiel. Podľa odhadov inžiniera Petra Modrovského. Tento projekt ekonomicky úplne nevyšiel. Investícia tam bola nejaká. Investícia, ktorú... Spišský hrad. To ja to tu počujem, normálne spod zeme vychádzajú tie slovíčka. A akože síce začali stavať a mali aj nejaký základ alebo postavenú časť, tak to nedostávali z ekonomicko-finančných dôvodov, neviem. To je asi tak, asi snažil som sa do... Zaujíma ťa, čo v tom texte naozaj bolo? Okrem Spišského hradu tam 69 nezostal... 69 miliónov tam na kameni, ešte. Na kameni kamen tam 69 nezostal. 69 miliónov tam ešte. 69 miliónov ešte. Dobre. Už čoskoro má za obeť developerom padnúť aj naša najväčšia pícha Spišský hrad. No toto som úplne... Americkí investori, ktorí boli minulý týždeň na obhliadkách, uznali atraktivitu prostredia a sú nadšení kvalitnými základmi hradu. Bude tam pekný nový akvapark. Zo svojich plánov prezradili iba to, že investícia v celkovej výške 69,7 milióna eur sa oplatí. Počujem, ale na akvapark ste dali. Už teda... Obeť padnúť, najväčšia týždeň, obhliadka, hnáčený, atraktivitou plánov, oplatí to všetko, išlo teda mimo. Získavate za túto poštičku a za tento telefón jeden bodík. Super! Celkový bodový stav, tým Dana Dangla 20 bodov, super! Adela 22 bodov. Hádame pesničku, názov skladby a meno interpreta. Kapela. Ale ne, tak dala to už. To. Fakt to dala. Jana Kirchner Modrá. To snad nie je pravda. Je to Modrá, ale vážne, úplne to vážne. To pravda. Jana Kirchner Modrá. Umelci, športovec. No, tak konečne sa niekto
bude môcť predviesť. Viem, že sa môžem chytiť. Nie? No teraz to bolo len také, také vlažné, teraz v tých športoch tam sa môžeš zapájať trošku intenzívnejšie, aj keď aspoň môžeš tak ako našepkávať, pretože tá prvá otázka je pre Ivanu a pre Peťa. Tak poďme teda na to. Hopman Cup sú neoficiálne majstrovstvá sveta zmiešaných dvojíc v tenise, konajú sa v Austrálii a slovenskí tenisti si toto ocenenie získali už dokonca trikrát. No a v roku 2009, čuduj sa svete, bol pritom aj náš dnešný host Dominik Hrbatý. Spomínaš si na niečo také? Vôbec. Vôbec. Som tam nebol. Kde? Aj keď si to vôbec nepamätáš, bol si tam. Fakt? Vážne. Aj som niečo vyhral? Nevieš, kde si. No, vieš čo, pozrime sa a skontrolujme si pre istotu, že či si tam náhodou niečo nevyhral. Dámy a páni, veľký potlesk zo štúdia Milujem Slovensko pre Dominika Hrbatého. Bol si tam. Bol, fakt. Predstav si. Človek zabúda, čo? No, strašne rýchlo. No to tak plinie, no, ten čas. Čo, ani spomienky nie sú dôležité. Dôležitý je prítomný moment však. A teraz v tejto chvíli prichádza totiž otázka. Peťo. Iva. Skúša to, no. Reflex bol dobrý. Kto? Ja aj ty avšak si dále. Súťaži samozrejme tá hráčka po tvojej pravici. Ako sa volá najpopulárnejšia tímová tenisová súťaž všetkých mužov tenistov na svete? Davis Cup? Teda, nie. Čo, ako? Davis Cup. Davis Cup je správna odpoveď, áno! A na Davis Cup tam si tiež žiaril, nie? Či to si tiež nepamätáš? No, občas sa mi podarilo. Keď sa pošťastilo vyhrať, tak ľudia ma občas aj pochválili. A tak Domino vedel hlavne vždy urobiť aj dobrú atmosféru na tých tvojich zápasoch. Naozaj. A pome! Počujete, už ste tlieskali Dominikovi Hrbatému dnes? Áno, ale ja si myslím, že ešte raz by sme mohli. Nie? Sem s tým! Už sme tlieskali dnes Peťovi Modrovskému? Nie! No. Je to tímový hráč toto. Kapitán, ako sa patrí. My si teraz pozrieme zábery z momentu, kedy Slovenská republika vôbec prvýkrát vo svojej novodobej histórii získala olympijskú medailu. Domino, Žanet, sleduj to. V streleckom komplexe v blízkosti letiska Hartsfield 22-ročný Košičan Jozef Genci vystrieľal pre Slovensko prvú medailu v samostatnej premiére na letných olympijských hrách. V kvalifikácii ľubovoľnej malokalibrovky vytvoril najskôr nový slovenský rekord 599 bodov a pevnou rukou siahol po bronzovej medaile. Ctižiadostivý, veriaci, nespútaný. Tento potles pomyselne patrí Jožkovi Gencimu, ktorý trénoval a súťažil za vojenské športové centrum, ktoré podporuje mnohých našich športovcov. Viete, ako sa volá? Dukla Banská Bystrica. To je ešte viac, ako som chcel inak. Áno. Správna odpoveď. Oslavenec. Ja viem, že ty máš rád otázky. Je, ty to máš ešte na hlave stále. Ty stále, pozerám. Áno. Tak dobrá oslava, že musel nechať na hlave. A čo ti to blokuje správne odpovede, toto, čo máš na hlave? Nikto sa ma nič nespýtal odtedy, ak som nevedel odpovedať asi 10 krát. Tak poďme k slovenskému športu. Nepochybne patrí aj Bratislavský atletický meeting PTS. To ty vieš. Pravia to bolo možno aj dávnejšie, ako si ty odišiel do Španielska, tam výhovorka nemôže existovať. Na ňom mali slovenskí diváci možnosť vidieť tých najlepších atletov svojej doby. K tým určite patril aj Sergej Bubka, ktorý v Bratislave dvakrát prekonal svetový rekord a pochváľoval si, že v Bratislave boli naozaj vynikajúci diváci.
A toto bol prvý človek hneď po mne, ja som to robil u nás hore v lese, to nikto nevidel, ale on to robil normálne pred kamerami a to bol prvý, čo skočil 6 metrov. No, to, daj otázku, daj otázku. No to znie veľmi dobre, ale nebola to otázka. Ale dobre, že si to vedel. Otázka teraz znie... Na štadióne, ktorého futbalového klubu sa toto prestížne podujatie Inter, konalo? Ale starý, ja som sa prihlásila prvá. Je mi to ľúto, nehádaj ale sa Ivetou, bolo to, by som to na Interi, kde boli fantastické zápasy, kde boli fantastické atletické meetingy a kde je obrovská škoda, že už ho nemáme. Je to tak, ale áno, je to správna odpoveď. Inter Bratislava. Dobrý si. Jak to válim? Ty. Ja to dnes válim. Ty to dal. Neviem, minule tu Dano celkom úspešne imitoval toho pribilinca, že by si chcel teraz skok o žrdi. Skok o žrdi bez žrde. Skok o žrdi bez žrde. Skočiť dobre, ale... Tak poďte, kapitáni. V roku 1970 ano. Sa konali vo Vysokých Tatrách majstrovstvá sveta v klasickom lyžovaní. Bol to jednoznačný úspech, vtedy Slovenská televízia, teda Československá televízia, vysielala poprvýkrát vo farbe. A na to podujatie prišlo neuveriteľne veľa divákov. Bolo ich, niekto odhaduje, že až 200 tisíc. Pripomeňme si teraz, aká tam bola atmosféra. Keď sa pozerám na také zábery, ktoré sú tak 30-40 rokov staré, tak oni prídu tak mierne žartovné, že Štúdio Kontakt bol 20 rokov a už to bolo ale žartovné. Ale vôbec to nie? Nebolo žartovné. Tam bol žartovný len Pálo Janík. No, no, ďakujem, Adelka. Rozmýšľam, že aké to bude, keď sa raz tak niekto bude pozerať na nás spätne. Toto nebudú reprizovať podľa. Za moje poplatky, áno. Čo si myslíte? Alebo viete? Nie. Ako sa volá areál na Štrbskom plese? Kde sa toto podujatie konalo? Areál Snowštrbské plese. Areál Snowštrbské plese, správna odpoveď. Je toto možné. Vidíš to? Ale toto podľa mňa vedela aj Adela. Ja som tam od malička lyžovala, ja len mám pomalú ruku teraz. No. Ja som tam zvykol korčulovať. Tam bola taká zima na tej telke, že Adele zmrzla ruka. Tak, no. Vôbec nemám pocit, že ty máš pomalú ruku, najmä pri pesničkách teda. Ach, všetci ostatní môžu frflať. A teraz pesnička práve prichádza. Ale pozor, trošku inak. Uvidíte úryvky z textu ako indície. Je to roztrihané, rozhádzané. Keď budete vedieť názov pesničky, meno interpreta, tak povedzte... Teraz nám stačí vlastne iba názov pesničky, lebo ide o ľudovku. Prvá indícia. Šuhajíčok maľovaný. Odkiaľ, že si? Čo? Šuhajíčok maľovaný. Aspoň nejaký tip. O, čo? Stlačila som, prepáč. Si stlačila, no. Po nábreží koník beží, či čo? Beží. Zaspievaj to. Po nábreží koník beží. Ale ak sa nenahneváte, teraz si vypočujeme tú pesničku v podaní Milujem Slovensko Ben. Po nábreží koník beží, koník vraný. Skadiaľ, že si šuhajíčok maľovaný. Skadiaľ som, stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Stadial som, slovenského rodu som, duša moja.
Tak ste to počuli na vlastné oči, že každá pesnička má minimálne dve interpretácie. A to prvú a druhú. Bola tá pôvodná, druhá bola tá vlastne... Ajajaj. To bola remastrovaná, či ako sa to dnes hovorí? Takú my hráme v rádiu. No cover, nie? Cover. Cover verzia, tak sa to volá. Cover. No dobre, ale znamená to 2 body pre vás, tak pozrieme sa na ten bodový stav. Je to tesné, 26 bodov na Danovej strane, 28 Adelin tým a ideme do finále. A sme vo finále. Áno. Áno. To je dominanta. Tuším, Adelinho týmu. No. No, nedá sa to tak vlastne neviem, ani odhadnúť. Neviem zabudnúť na to, ako Dano vykrútil 50-ku. No, to je, a to ja tiež teda. Ja to sa ťažko zabúda. Ťažko, ťažko. Ale ty vlastne tiež na to. Ale ja som už aj nulu vytočila. Áno. Smrtka ešte je taká, že tá nepadla. To by som sa celkom tešil. Dajme keby. Dnes. Dáme dnes. Dobre. Smrtku. Tak, máme dnes pripravené opäť 4 štatistiky týkajúce sa nás, Slovákov, nášho života, toho, čo jeme, ako spíme a tak ďalej. Tá prvá, veľmi jednoduchá. Začneme takým niečím príjemným. Každému padne vhod osviežiť sa nejakým nealkoholickým nápojom. Nebudeme vás na nič nahovárať, nebojte sa, len sme urobili taký prieskum. Zaujíma nás, čo si myslíte, koľko nealka vypijeme za rok? Teda... Presne definovaná otázka, koľko litrov nealkoholických nápojov spotrebuje priemerný Slovák za jeden rok? Za rok? Za rok. Nerozlišujú sa sladené, nesladené, sú v tom nesladené minerálky, všetky nealka, čo si môžete kúpiť a údaje za rok 2011. 650 litrov dajme. 650 litrov, lebo to je tak akože menej ako 2 litre, ale... Pýtame sa ľudu. Keď sa to spriemajuje, ale koľko pijete minerálky? 700... Ale koľko pijete minerálky? 700... 3? A zase berme do uvahy, že veľa ľudí pije napríklad pivo. Ja si myslím, skúste si to prepočítať, aké sú opilúčenia lekárov, koľko máme toho denne vypiť. Patrí k tomu aj voda z vodovodu? Patrí do toho nealko zakúpené. No už máme. Máte? Áno, daj. Tak daj tip. Povedz, počúvajte, už majú tip. Aha, pardon. A tak na Romanové odporúčenie dávame 613 litrov. 613 litrov. To je ťažká matematika. Tatra 613, normálne. Ako ste na to prišli? Tatra 613, to ťa nepustí. Okay. To je horko. Viac alebo menej? Tak menej. Podľa vás. Tak ako hovoríte, menej? Menej? Hovoríme, že menej. Slováci začali piť o 46,1% viac ako v roku 2001. Ale od 600 litrov je to sakramensky ďaleko. 227 litrov, to je správna odpoveď. Pravda je na strane týmu Dana Dangla. Voda je voda, ale to, čo piješ kofolu, to nepieš každý deň. Dano ide točiť. Dávaj. Hypnotizovanie kolesa. Nula ide preč. Dvojka ide preč. Pozor! A vrátilo sa to tam! Tak sa všetci trápili, kým získali postupne tie bodíky. Potom jedenkrát zatočí kolesom, rovných 15 bodov k tomu prirátame, čo znamená, že na Adelinom konte je tých bodov 28 a celkovo Danov tým 41 bodov a sú vo vedení. Šabaríba! Radi nakupujete? Aj cez internet už? To ešte neviem. No, my sme totiž chceli vedieť, koľko eur v priemere minul Slovák na nákupy na internete za rok. Slováci už začali nakupovať cez internet. Tam je všetko, aj malé deti, batolata, všetci?
No tak batolata asi nenakupujú cez ten internet. No, aká bola otázka? Aká bola otázka? Za rok? Koľko ľudí vie robiť s internetom? Si hovorí 20. Daj 2 eurej. V mojom okolí nepoznám nikoho. Za celý rok. Ja som v živote nikoho nájdem. Vianoce sú v tom. No, dobre, ale stačí, keď jeden nakúpi jeden ročne je to za tisíc. Na jedného obyvateľa. Ale už máš veľa kamarátov, že kupujú. No, ja mám veľa kamarátov. Kto z vás nakupuje cez internet? Sa deň. No? Podľa mňa, a navyše sme nedôvod. Koľko? Čo, eur? 30 eur za rok? No jasné. Vodu pre našich priateľov na hlavu. Prieskum sa robil na vzorke 2000 respondentov. Á, jasné, jasné, dobré. No vidím, že debata je naozaj vášnivá. Dano? 200, 300. Skúste, nie? Niečo teda hodiť do pliacu. 250 eur v priemere ročne, že minie slova. 250 eur. Viac alebo menej? To je to, že my sa tu absolútne nevieme zhodnúť. No to vidím. Moment, počkajte. Hoci korunou. Eurom. Neviem sa napojiť. Obímaš stromy? Menej. Hoci o finu, na ktorú stranu ti padnem? Viac. Viac. Všetci hovorili menej. Však? Tuto všetci hovorili viac. Roman začínal menej. A to znamená, tam by ste hovorili všetci viac? Tak menej. Menej ste hovorili? Ty jediná si dáva, že viac. Je to neuveriteľné, ale máš pravdu. 447 eur je to celkovo. Koľko? 447. Ty si mi najlepšie radil. A Adela nám ide točiť kolesom. Ja som povedal 2 eurá. Čo hopsáš? Čo hopsáš? To je moje koleso teraz. Desiatka je preč. Osmička je preč, alebo zostáva. Pred malou chvíľou ten 15-bodový zisk Danov, ten trošku zamiešal karty. 8 bodov je fajn. Ja som ešte do toho aj drgla, ja hlúpa. Keby si nedrgla, no tak bolo by 12 alebo 25. My sme sa inak dohodli, že keby teda nebodaj vyhral ten tým, takže že trdelníky si podelíme však. Okay. To prvýkrát počujete teraz, ale je taká dohoda. Vy ste sa dobre dohodli. A my vám kývkame, všetci kývkame. Aspoň tú dieru by ste nám mohli dať. To je tzv. Trdelníkový úspev. Budeme na vás na konci pozerať cez tie trdelníky. No, ešte nekričte. Adelin tým má 36 bodov, tým Dana Dangla 41 bodov. A teraz pozor, teraz príde niečo úplne iné. V Istebnom sa schyľuje k stavbe továrne. V Istebnom? V Istebnom. Ale nie hociakej továrne, ona totiž bude jedna zo šiestich tovární na svete, ktorá dokáže ekologicky spracovať komunálny odpad a premeniť ho, a teraz počúvajte, na ropu. Takže ešte predtým, než prejdeme na voľnú energiu, budeme spaľovať odpad a z neho sa pokúsime vyrobiť ropu. Ak to vyjde, tak budeme môcť s istotou hovoriť o malom zázraku. Otázka teraz znie. Technológia dokáže za 2 hodiny spracovať 1,5 tony odpadu. Koľko litrov nafty dokáže z tohto množstva získať? Tipnite si. Ešte raz. Máte niekto 1,5 tony doma? Odpadu. Nie si niekto skúpil. Tak to je teda vážne. Ale... Koľko spraví za 2 hodiny? To by sa neoplatilo. Nie, to bude liter maximálne. Z tony? Liter tiež, no. Tisíc a pol kilo. Lebo ty nevieš, koľko oni tam majú. Ale keď to vyjde, tak to bude malý zázrak. Bude to malý zázrak, ale aj 3 litre potešia. Toto je otázka storočia, fakt. No počkaj, ale zase pravdeme, keď to má byť malý zázrak. Malý zázrak, vy hovoríte 300 litrov? To neexistuje. Aký teda bude váš tip? Skúste prezradiť. Adela? Ja netuším. Tvoja ženská intuícia. Moja ženská intuícia ohľadom ropy? Za 2 hodiny. Za 2 hodiny? 1,5 tony odpadu. Za jeden... A koľko ropy na konci vytečie z kohútika? Za 2 hodiny 1,5... Podľa mňa taký prístroj neexistuje. 200 litrov. Vieš čo? Koľko? No daj. Keď ja vôbec neviem. Je to malý zázrak. Ako daj. To môže bude robiť? Bude to zázrak, ak sa to podarí. To tu dajme bolo, poznámka. 7 litrov. 7 litrov. Domnievate sa, že viac alebo menej? By na ne nerobili 70 litrov. Naše publikum hovorí, že viac. Ja sa prikladám za menej. Vravíš menej. Iveta vie všetko. Neviem, ty si povedal v tej vete takú zvláštnosť, že by to bol malý zázrak.
Uh-huh. A keby niekto za 2 hodiny vyprodukoval 7 litrov ropy, tak to nie je zázrak, ale blbosť, podľa mňa. Vieš, ja som... Čiže... Myslíš? No, 100%, však to... Ale veď, koľko zázrakov si zažil v poslednom období? No, ale vôbec, za 2 hodiny? No, isté v tom, že sa vôbec niečo stáva, je zázrak, tak, podľa mňa. Tak. Už je pozitívne. Čiže to je prvá vec. Tak teda? Tak ja, my typu... Čo? Tak viac? My typujeme viac. Viac ako 7 litrov. Keď to má byť zázrak, kokso, tak... Dobre. Ak sa to naozaj podarí, bude to zázrak, pretože z 1,5 tony odpadu vytečie na záver po 2 hodinách 500 litrov nafty. To je správna odpoveď na strane Dano Vangla. Máme tam človeka. Ste super. Bereme všetko späť. Ale to potom to prečo už nerobíme? Toto je len vo forme Martinko, nejakého pokusu. No, to je dobre postavená otázka. Lebo Slovensko sa volá Slovensko a Kuwait je Kuwait. Prepačte len, tam máme diváka, ktorý typoval 300, možno vy ste mnou by ho zamestnali. Je fakt dobrý. Ďakujeme veľmi pekne. Výborné. Ste boli perfektní. A neverili sme mu. Tak poď vykrútiť aspoň 50-ku. Ja poď. Siatka nám nejako unikla. Nula je tiež preč. 15, ale, 3. Ale. Mohla byť aj nula. A ja si myslím, že našim divákom sa to takto bude páčiť, lebo aspoň je to napínavé do úplného konca. Pozrite sa na to. Adeline Team má 36 bodov a vy, keďže ste teraz získali ďalšie 3, tak je to rovných 44. Posledná šanca zvrátiť ten stav. V podstate to môže byť úplne jednoduché. Tentokrát ale pridáme na naše koleso aj tú pomyselnú stovečku. Príde smrtka. Jej. Niekto si ju chce, dnes vytočiť, jej, tú smrtku. Boli tu také plány. Takže teraz počúvajte tú štatistiku. Koľko percent mladých ľudí vo veku 25 až 34 rokov žije stále u rodičov? 42%. Ale zase ide o to, že veľa aj, vieš, dochádza, alebo teda nie, že dochádza, ale že pracuje. Ale podľa toho, čo jak robili štatistiku, no to vieš, ako... Keď dojdú doštudovať východňári, no tak čo? Viete, čo je? Dáme nejakých 50, niečo. Tak čo, máte nejaký prieskum? Dáme 55. 55. Viac alebo menej? A dám viac. Viac! No tak predtým to vyšlo, tentokrát... Tiež. 46,8% mladých ľudí. Tentokrát je to... Oni vyhrali. Ten neho tam smrtku. Oni vyhrali. Ten váš tip. Počkaj, 50% je správny. Aha, hlasili. Nemám z toho radosť, lebo... Že si povedali, že tú smrtku mám vytočiť, že vytočíme smrtku, tak som z toho teraz taký na nervy. Nevytočíš. Vôbec nič nie je rozhodnuté, samozrejme, lebo ešte treba kolieskom pokrútiť. Ale riadne. Teraz som sa... Ja sa nepozerám. Ja to chcem počuť z reakcie. Ja sa nepozerám, ja to už nepočúvam z reakcie. Zatiaľ je to dobré, Dano. Zatiaľ stále dobré. Smrtka je preč. Pozri sa na to. Neuveriteľne nie. Tak, ale toto bolo tak mimoriadne napínavé. Tá stovka tam síce by nič nezmenila, ale bolo by to grandiózne víťazstvo. Napriek tomu, že ste získali len 4 body. Dovoľte, aby som vyhlásil víťazov dnešného Milujem Slovensko, tým Dana Dangla. Tak máme opäť dobojované. Verím, že ste sa pobavili. Buďte s nami aj na budúce. To je podľa mňa dobrý nápad. Piatok večer po 20. hodine STV 1, teda jednotka, to sme my. Milujem Slovensko, dovidenia. Vieš, čo myslím? Čo? Vieš, čo myslím? Čo? Je to funk nálada. Nálada. Funk nálada. Vieš, čo myslím? Čo? Vieš, čo myslím? Čo? Je to funk nálada. Funk nálada. Funk nálada. Už viem, čo myslíš? Čo?
Zabavené. Keď ešte vydržia. A idem na ňo.